Dámy a páni, zdravím a vítám vás zpět při Assassin's Creed Syndicate. Toto je 21. epizoda a naposledy jsme mali nějakou společnou misi s Henrym, z které si toho veľa nepamätám, ale pamätám si, že tam Henry dostal brutálně na prdel, uniesli ho a odvliekli ho někam do kanálu, odkiaľ jsem ho musel zachraňovat, takže se aspoň dokázalo to, že já jsem v Londýně superiorný asasín. A tie som tak trošičku hrál za kamerou a na Eevee som si odomkol tento nový outfit. Tento plášť nočního stínu a hodil som si ho takto do bielej farby, aby tam vynikali tie ornamenty a myslím si, že vyzerá kurevsky dobre. Takže na Eevee mi chýba už len posledný outfit, ktorý sa odomyká, keď pozbieram všetky určité collectibly, čo sú také hracie skrinky roztrúsené po celom posranom Londýne, ale chýba mi ich už len pár, takže ako náhle ich pozbieram, tak si ten outfit odomknem a ukážem vám ho. Každopádne momentálne sa nachádzame na poslednom synchronizačnom bode v celej zasranej hre. Co znamená, že si odhalíme posledný chunk, posledný kúsok tu na Westminsteru, a potom nám bude ostávať už iba vyčistiť tieto posledné dve štvrte a to budeme mať všetko pre vedľajší content, ktorý ma viac menej zaujíma v tejto hre. Takže ideme na to. Každopádne, dámy a páni, ďakujem za podporu u predošlej časti a u tých minulých a je čas synchronizovať túto mrtku. OK, takže čas na posledný dramatický kamerový prelet nad týmto nádherným avšak skazeným mestom. Tak, dostal som aj trofej za synchronizovanie všetkých týchto bodov. Vy tú notifikáciu nevidíte, pretože PlayStation 4 nahrávací software eliminuje notifikácie pri nahrávaní checku. Takže, a ešte mám Eevee na levely 10, čo znamená, že mám úplne všetky skilly, ktoré sú dostupné pre Eevee. Čo znamená to, že sa mi odomkla možnosť vyrobiť jednu zbraň, a to konkrétne túto Mars pištoľ, ktorá stojí na výrobu 10k libier, čo momentálne nemám, pretože som vysolil 10 000 za tento zasraný plášť a zasa nemám prachy. Ty vole, zasa nemám prachy, to je story môjho posraného života a taktiež story každého bežného Slováka po jednom víkende. No, tak, to by bolo všetko pre Eevee, teraz môže ísť do prdele. K Henrymu na vlak, alebo čo ja viem. Pretože dnes tu máme hlavnú dejovú linku pre Jacoba, v ktorej sa musíme pohnúť. Takže ak si spomínam dobre, tak sme hľadali nejaké plány k Buckinghamskému palácu s Henrym, pretože tam sa skrýva ten tajný vault, ten trezor, ktorý potrebujeme. A neviem, či sme ich našli, ale ako som vravel, jediné, čo si pamätám, je to, že Henry dostal na prdel, tak uvidíme, čo chystá tu na Jacob v svojich misiách. Určite to bude nejaká vykotúľaná sračka plná chaosu a debilných rozhodnutí. A takto to máme rádi. Takže sekvencia 7, politická hra. Jacob ide po ministerskom predsedovi Disraelim v klubu Sinopien, aby odhalil tajemného B, ktorý má v plánu Disraeliho zavraždiť. Ty vole, keď dostaneme opasok so železnými plátmi, tak ideme na to, ideme zastaviť vraždu. Nejakou vraždou samozrejme, pretože ako je inak. All right, B. Who are you and what's your game? OK, to vole, to bola o mnoho rýchlejšia cutscéna, než som čakal. OK, B. Kde si? Čo máš v pláne? A kto si?
B ako buz... OK, to ja si nesam istý, či to slovičko môžem povedať. Takže radšej pomlčíme. A vzhľadom na to, že to je zakázaná oblasť, tak ja to vezmem tadiaľto cez strechy. A ešte som si spomenul, že Jacoba mám na leveli 9, ale mal by som mať dostatok skill pointov na posledný skill. Takže máme aj Jacoba rovno na 10. leveli. Nádhera! Tak, to sa nemusím zaujímať o levelovanie postavu teraz. A ešte nejakú výstroj zbrane na Jacoba. Máme túto zubatú smrť, to môžeme nechať tak. A opasok nejaký. Tu máme tento. Šaty. Tu máme tento outfit, tak mu ho asi nechám. A rukavice, máme tieto chiméry na level 9. OK. Tak, dostaňte sa do klubu Sinopean. Ty vole, tu je hromada fízlov. Jaký je tam optional objektív? OK, zatiaľ žiadny, takže zdá sa, že fízlov môžem likvidovať. Jak mi bude hrdlo ráčiť? Tam nie je žiadna tajná cesta, proste tam musím ísť. Takže prečo si trošičku nevyčistiť okolie? Tak, dobrý strážnik. OK, zdá sa, že čuráci sú furt tupí. Čo nemôžem tolerovať, pretože jediný stupidný retard v okolí môžem byť len ja. O do prdele, nezabíjajte žiadnych strážnikov v klubu. Ty vole, tak ja som ich zabil pred klubom, nie? Tak by to malo byť v pohode. Ja nemôžem byť odhalený. OK. No. Tak toto bude zaujímavá misia. Takže vyzerá to tak, že ja si zmrda odhalím niekde zo strechy, ak sa bude dať. Alebo tam skočím niekde pomedzi davy. A budem sa kryť. Parchantom za kabát. A čupkám za sukne, pretože inú možnosť nebude mať. OK. Aha, máme checkpoint, tak. Tak to som rád. Tak, sociálny stealth aktivovaný. Najviac nenápadný gentleman. OK, premiér. Doveď ma na miesto, kde ťa budú chcieť zavraždiť. Ty vole, dnes sa mi pletie jazyk, dnes to koktám, jak Ralph z Mafie 1. Páni, ale mohli by ste si to trochu švihnúť. OK, ty vole, obe skupiny, v ktorých blízkosti sa nachádzam, vedú rozhorčenú debatu. B, I presume. No proste odstrčil. Tak, špion. Máš po chlebe, ty zmrt. Ty vole, ten Disraeli, ten premiér. Ty vole, ja s ním musím bojať. OK, tak som ho zrazil, no. And why are you following the Prime Minister? It's just the job, sir! Some old bloke paid me to... Smug bastard. Pss,
slušná trefa, ty vole. No já jsem chcel povedať, že ten Disraeli, ten premiér, to on má taký čudný ksicht. On prostě vyzerá jak člověk, který by vám nedal ani korunu na chleba. On prostě vyzerá jak Scrooge z tej vianočnej rozprávky, vy viete, ktorú myslím. Ale teraz si nespomeniem na meno. No každopádne, zrazil som ho docela elegantne, ak sa mačeta, teda kukrina do brucha dá počítať jak zrazenie na zem. A prečo ho tu na pán Herbert nasledoval, tak to je jednoduché, lebo to je, do prdele, ja som dostal hit, lebo to je pervert. Tak. Jak rychlá je tá čupka. OK, tak táto týpka požrala celú pixlu marťankou a zapila to monstrom, preto... Čo ti je? OK. Bloody hell! Where did you come from? Well, I was born in Crawley, but that's by the by. Who are you working for? I never got his name. Old chap, big moustache, wore some kind of uniform. Who's ours, maybe? What's his game? Please, you'll kill me. And a three-story drop will shatter your legs and send you to the workhouse. Difference is you can run from him. Tomorrow! Oh, my lads are going to attack the Prime Minister's carriage on the way to Parliament. Perfect. Tak, info máme. A aj opasok. Ty vole, ju môžem zabiť. OK, ja ju nechám tak. Táto podala docela dobrý šprinterský a parkourový výkon, takže ju ušetrím. Ale ak ju vidím ešte niekedy, inokedy, niekde inde. Tak potom už neujde. OK, tak mi ukáž ten opasok. Ty vole, máme hneď 4K, nádhera. Tie prachy v tej dielovej linke sa zarábajú samé. Wow. Opasok na level 7, zatiaľ čo môj je level 8. Čo už, to mám za to, že ja robím viacej vedľajšákov než hlavnej dielovej linky. A ďalšia misa je tamto, takže ty vole, čo tu máme? Osobný strážca a dostaneme nejaký plášť. Tak to znie cool. Takže fast travel. A vidíme sa na začiatku tej misie. Tak ukáž. Osobní strážce. Dobre, to sa musí aktivovať presne tu na tomto, OK. Jacob má v pláne upozorniť premiéra na ohrozenie jeho života a opýtať sa ho na identitu muža v uniforme menom B. Tak ideme na to. Kto to bude, až to bude. So much for the house call. I have to find a way into that carriage. Ty vole, tak to sú mega rýchle cutscény toto. OK, infiltrujte. Koč. Ty vole, ja som skúsený infiltrátor hodiny Metal Gear Solid 5. Na PlayStation 3 sa o to postarali. Tak, do prdele. Väčšinou infiltrácia nezahrňuje mŕtvych fízlov. Tak to si robíš. OK, tak toto bude trošičku dlhší boj. No, nikomu nevadí, že to masakrujem týchto mužov zákona, takže aspoň tu máme trošičku zábavy. Aj keď, ako som vravel, väčšinou infiltrácia nezahrňuje to, že vás uvidia, alebo že niekoho zabijete. Ak áno, tak aspoň tak, aby tu nikto nevidel. Ale sú chvíle, kedy sa musí spraviť výnimka. Chvíle ako táto. Tak. Ha, zmrcik sa švihnutým obuškom, ha?
Sorry, žiadne čierne dildo pre mňa. Tak, máme čisto. Jop. Páni budú v pohode. Jo, tak toto je zaujímavá póza. Tak. Čistá infiltrácia. What's the meaning of this? Who the devil are you? Prime Minister, I'm your new bodyguard, Jacob Fry. I wasn't informed of any new bodyguard. Who's your commanding officer? Let the boy speak, Dizzy. Madam, apologies. But we've learned of a threat on your life. And the Met thought it best to move quickly. Threat? What sort of threat? That sort. If you excuse me a moment. Ty vole, že jaký druh hrozby. Do prdele, je to vplyvný politik, který je schopný hádzať tehly pod nohy templárom. Hádzať tehly pod nohy templárom, tak do prdele, malo by mu dopnúť. Jaký druh nebezpečí ho čaká. Čuráci s ním určitě nechcú hrať karty po večeroch. Tak, slečna. Jedna letí, ty vole, tak to byl slušný skok, Jacob. Tak, do prdele, já jsem chcel, aby ich odkopol dole, jaj, Jacob, musel jsem mi zrujnovať zábavu. Tak je na mě, aby som tu zábavu obnovil, že? Uihí. Do prdele, já tam neskočím dole a nebudem ho bránit, pokiaľ táto žena nepoletí dole. Ha, ok, to bylo cool. Skoro taká prdele, jak házať. Tehli na bezďákov. Tylo, teraz sa mi vybavila tá scéna, že Sám doma 2. Jak tam Kevin hádzal tehly z tej budovy po Marvovi? Bol to, dúfam, Marv. Ak sa nepamätá meno tých dvoch, že Sám doma, tak som čurák. Tyč, OK. Tak, vykostený, máme hotovo. What's all this? Not so fast, Your Excellency. No jasné. U mňa ste koč zámenej než jednu minútu, OK, to by nemal byť problém. Ty vole, Jacob sa tam proste musí srať s tým jedným parchantom v tej cutscéne. Potom, čo aj tam elegantne zmlátim, tak 30. Len preto, aby dvaja čuráci, z ktorých jedného zbraň vyzerá, ako keby tam mal, ty vole, štupel, unesli tú sračku. Do prdele! OK, to asi nebude také jednoduché. Smrť, vypadni! Ten civilista úplne poletel do prdele. OK. Zdá sa, že tu na pán politik a jeho eskorta majú malý problém v tom dostať sa preč z tej búračky. Do prdele. Jeden kľudný, jednoduchý pracovný deň v Londýne je všetko... OK, moja chyba, išiel som príliš rýchlo. Kurva. OK, čuráci, vraťte mi môjho ministra. To je môj minister. Tak, na strechu. Jebnúť parchantovi hlavu o koč. A môžeme zdrhať. Tak. Zapnite si pásy, teda tu asi pásy nebudú. Jacob, londýnske spoje, SRO, sa o to postará. OK, tomuto čurákovi je proste jedno, že mu umrel kolega, že má nejakú prácu. Tak, Dizzy, drž hubu. Počúvaj svoju manželku a nechaj to na profesionálov. OK, sme von z oblasti, aspoň podľa mapy. Jop, nádhera.
Gladstone, that bloody man, he will pay for this. Thank you. What do you intend to do about Gladstone, young man? I assure you, madam, Gladstone is innocent in this. But he tried to kill my husband. Well, we'll look into Gladstone. Perhaps you can help me with another inquiry, madam. A gentleman with ties to Parliament, older, wears cavalry uniforms and has a large mustache. You seem like a rough and ready sort of fellow, Mr. Fry. Well, yes, I am, actually. And are you familiar with the poorer districts of our city? Roughly. Wonderful. As it happens, I've been eager to tour the Devil's Acre. If you were to escort me, I'd be happy to assist you in your inquiry. That strikes me as a dangerous idea. Then it's settled. Come back here to Downing Street tomorrow night, 8 o'clock sharp. Good day, Mr. Fry. But I... Good day, Mr. Fry! Ty vole, tu na politiková stará. Má docela... Rada adrenalinové jazdy, takže sa ideme prejsť po chudobnej, teda povoziť sa po chudobnej štvrti. A ona by nám mohla pomôcť našim problémom. A v našom snažení, čo sa týka odhaľovania identity tohto pána B, pretože jediné, čo vieme, je, že má nejakú jazdeckú uniformu a veľké fúzy. To musí byť tuhý skurvisin. Kto má veľké fúzy, je doslova praktický grécky boh. Je to druhý Kratos. Tak. Počujem truhlu. Tak ty vole, prečo nie? Je hneď blízko. No. Ja chcem trošičku postúpiť ďalej v hlavnej dejovej linke, takže si dáme aj túto misiu tu napre pani a budeme ísť slúžiť ako šofér alebo také niečo. Takže možné, že sa táto epizódka trošičku predlží, ale ideme na to. Tak, odvoz pani Disraeliové. Marianne Disraeliová chce vidieť Devil's Acre a vyžaduje, aby jej pomohol jej nový osobný strážca Jacob. Aha, osobný strážca, takže to som teraz, ha? Ale dostaneme schému na rukavice, to je cool. Takže aspoň pre niečo to bude dobré. A dúfam, že sa nám podarí odhaliť identitu tohto zmrda, ktorého hľadáme. Madam? Mr. Fry? Ready to take the air? Devil's Acre should just be coming alive. I'm afraid I must cancel our engagement. The lawn is crawling with scandal-hunting journalists, and I simply cannot be seen in the company of someone, so... I'll see them off. You follow along when it's clear. Yes, yes. Be gentle, won't you? The press are notoriously touchy about any violence to their person. I'll barely ruffle a hair on their heads. Shh, Desmond. Ty vole, ona toho psa pomenovala Desmond, aby proste nasrali Assassin's Creed hráčov. Aby im proste nasrali rovno do huby ohľadom toho, že Desmond sa už nikdy nevráti. OK, takže pani sa s nami nepôjde povoziť, pretože tu sú nenásytní novinári. A o tých sa musíme postarať. A samozrejme neskrývime im ani vlások na hlave. Ale ty vole, nikto nehovoril ani slovo o tom, že im nemôžem skriviť ruky alebo nohy. Odvedte s pomocí doručovateľky pozornosť reportérov. OK, a kde je tá doručovateľka? OK, kde je tá doručovateľka teda, aby som to využil? OK, Marianne už tu nás stojí za rohom, to si nikto nevšimne. Ale stará má výdrž, pretože doslova celý deň sedela na tej lavičke. Kto vie? Čím si osladila čajík o 5. To prdeli, jak sa ich zbavím. Heš! Parchanti. Vypadni. To bolo, aby som vedel, čím ich vyplaším, ale... OK, to je jedna.
Tyjo, Fizon se asi nebude páčit, že střílám. A keď... Tak, zmrdí. Zbraň. Poslouží jako odstrašovadlo pre novinárov a taktiež jako aj 100% zľavový kupón do obchodu. Alebo poukaz na okamžitý výber hotovosti v banke. Do prdele. Nie sú žiadne dôvody nemilovať zbrane a toľko veľa ich milovať. Ty vole, to je 500 metrov, on to má poser. Ty vole, novinári. Do prdele, to je na hovno. OK, čurákom budeme musieť nejak zdrhnúť. Hop, OK, tak to bolo jednoduché. Ty vole, takéto misie, kde ste museli viesť nejaké NPCčko v aute, alebo v nejakom vozidle, zatiaľ čo vás naháňali paparazzi a novinári. Ty vole, ktorá hra to mala, ktorá séria? Saints Row! No jasné, Saints Row 2. Ty vole, to je taký hidden gem Saints Row 2. Do prdela, hneď by som si to zahral, ak by som mal možnosť. Ak ste nehrali Saints Row 2 a nevadí vám trošičku repetitívny obsah, čo sa vedľajších misií týka, ale na druhú stranu máte rádi, keď vás tieto vedľajšie misie odmenujú, máte rádi docela dobrý humor a hromadné prestrelky, tak Saints Row 2 je hra pre vás. Vrelo doporučujem. OK, gangstrovia. Nenechajte sa odhaliť. Tak to nebude žiadny problém. V zátvorke. Okamžite ma uvidia. Čo, čo po mne chce? Ja som... OK, doprovodit. Ty vole, Jacob doslova riznul starú politika. No do prdele. A potom, že templári sú hrozba. Okay. Čo, čo pes? Ja som si to nestihol prečítať, hra do prdele. Ja viem čítať docela rýchlo, ale toto je moc. Ty vole, ona má toho Desmonda v tej kabelke, no jasné. Desmond šteká, kdy sa príliš priblíži a poutatí pozornosť. OK. Ty vole, Desmond nemá rád ulice. Ja ti dám jednu radu, stará. Čo tak nebrať zasranú čivavu do chudobnej štvrte? Kde sa to hemží čurákmi, ktorí by toho psa zlomili behom mihnutia oka? No čo už. Okay, máme tu dve úplne identické deti. Určite, určite dvojčatá, jednovaječné a nie lenivosť Ubisoftu. Tak. Slamy sú čisté, my môžeme ísť ďalej. Uf, ale toto docela potrvá. No tak musíme šetriť starú pani. A keď si určite dáva kolagén každý deň, tak to nevyrieši všetko. Ty vole, koza. Very industrious, I'm sure. Shall we go? Joby je veľmi zaujímavé, ak sa dokáže zaneprázdniť dielnická trieda alebo niečo. Ste vždycky tu ľudia pracujú, vždycky na niečom robia, pretože ich omrdávajú ľudia, ako ste vy, pani ministrova žena. Myslíte na to. Tí hore vždycky mrdajú tých dole. Vražda, ale no tak, ty vole, toto sú slamy, plus je to Londýn. Toto nie je vražda. Toto sú denné raňajky pre oči. Tak, už sme skoro na mieste. Mr. Fry, look at those two. Yes, they seem to be okay. Married twice, Mr. Fry. I'm fully aware of what they're doing. Tak to je dobré, že vie, čo robia. Tak im nechajme na to priestor. A tu na pani bola dvakrát vydatá, aha. Hm, čo sa stalo s prvým manželom? Best not to ask. Čo za meso? Nepýtaj sa.
Is it red? I don't mean to be indelicate. To nie je krysa, to nie je red, to je ratatouille. Okay, to je rozdíl. Here we are. The old one. Alebo nějaké klasické štěkanátky. So this is a pint, is it? Remarkable. Nice doggy. Ty vole, toto se vaše, to, do prdele, toto se stane vašemu psovi. Sekundy potom, čo ho prinesiete do azijské reštaurácie. To bol vtip, OK? Ja mám veľmi rád azijské reštaurácie. A rozhodne nepochybujem o pôvode mesa, ktoré sa tam servíruje. No a vlastne sme ukázali tu na starenke nejaké divy. Chudobnej štvrti. A kde je táto zlatá truhla? Pretože tam určite je nejaký dobrý nákres, ktorý by sa mi hodil. A čím skôr ho nájdem, tým skôr nájdem toho psa. A zachránim ho pred možnou smrťou uvarenia sa v guláši. Ty vole, opasok majstra asasínov, naser si pes, čas zmeniť drip. Ty vole, level 9 opasok, nádhera, hneď by som si ho aj vylepšil, ale šetrím na tú nádhernú pištoľ. Mars. Takže si bude musieť nechať zájsť chuť na upgrady. To nakradnem niekde za kamerou. Tak, čuráci sa mlátia. Hlavne nech mi neblokujú cestu. OK, kde je Desmond? Ty vole, ak by tohto Desmonda upiekli niekde na pekáči, tak to by bol druhý Desmond v AC sérii, ktorý by skončil uškvarený. Kto hral AC 3, tak vie. Good boy, Desmond. Hand over the mutt. You'll change your tune when me and my friends find you. Now then, Desmond, to get you back to your mistress, whom I've just left entirely unattended in one of London's most dangerous pubs. Okay. Well, if you never told your father how you felt about him, how was he supposed to know? I never thought of it that way. I suppose deep down we all just want to be loved. Just so. Here, have a sweetie. Oh, Desmond and Mr. Fry, I'd like you to meet... Oh, I'm sorry, I didn't catch your name. John the Tosser. Charmed. I think we'd better get you home. Right you are, Mr. Fry. Come along, Desmond. Wow. Well, well, well. If it isn't the dog walker. Now, let's not do something we'll regret. Ty vole. Ona doslova sa rozprávala s troma gangstrami a vyhlasa londýnskému gangbangu, čo je prakticky v preklade kudla dozad v temnej uličke, kde sa práve nachádzala. OK, čuráci. Nebudeme to zbytočne predĺžovať. Do prdele, to nebol triple kill. Jak mám dať ten triple kill hra? No je to zložitejšie, než by sa zdalo, pretože do prdele ten Jacob je proste retardovaný. Ale slušné, slušné, ty vole, pani by sa určite nestratila v takéto temnej uličke. Tak, pso zlodejov. By sme mali vyriešených, pes je späť pri majiteľke. A teraz je čas zaviesť ju späť domov. OK, a muž, ktorého hľadáme, je Lord Cardigan. Tvoľa, prečo sa ten čurák volá jak kus oblečenia? OK, mohol by byť vo Westminsterskom paláci. Jasné, ja budem
diskrétny s velkým D. Tak. Your stop, madam. My stop. How delightful. Thank you. Thank you for a splendid evening, Mr. Fry. I shall be sure to speak highly of you to Dizzy. Oh, yes. Tak, madam, Jacob LDLSRO, co znamená Jacob Londýnské dopravné linky, samozřejmě, k vašim službám. Prosím, přijďte zas. OK. Tak, a ukaž mi teraz tie rukavice, protože na tie som zvedavý. Ty vole, už máme 7K, to je nádhera. Rukavice asasína, ktoré to boli? Asasínske rukavice, ty vole, to ďáblovo podání ruky je sick. Škoda, že to je na menší level. Tajný předmět. OK, tento ešte nemáme, ale tak je jasné, že tieto rukavice chceme. OK. Takže, ostávajú ešte nejaké dve minuty do konca epizódy, takže čo by sme mohli spraviť ešte? Hon na Templárov, Argus a Rose. Tak prečo nie? Zájdeme si kuchnúť ešte nejakých zmrdov na záver v tejto štvrti, ktorú si možno vypracem za kamerou spolu, teda počas toho, čo budem vyzberávať aj tie skrinky na ten outfit pre Eevee. A potom nám ostane už len posledná štvrť, tento obrovský kus mapy, ktorý si asi necháme na jedno celé video. Neviem, záleží na vás, dámy a páni, ak ste došli a sem a chceli by ste vidieť mňa, ako pobehávam po Londýne a mrdám parchantov svojou mačetou, rukami, Hidden Bladeom, šipkami alebo všelijakým iným možným spôsobom, ktorý je tu nám možný v Londýne, tak mi rozhodne dajte vedieť. Takže, a my sa vidíme pri Templárskej hoňke. Teda, to nevyznelo až tak dobré, ale viete, čo myslím. Tak, a sme tu. Teraz len sa dostať na strechu pomocou tejto reklamy na slaninovú polivčičku. Jo, prdele, hneď mám hlad. OK. Spravte tajné zabitie jedného z cieľov. A čo tak dvoch? Čo také tajne zabijem oba ciele hra? Ty vole, pani Rose. To je poriadny kus ženskej. OK, Jacob, prosím na toto lano. OK, tak sa asi nedohodneme. A kde máme druhého parchanta? Tu na... Ty vole, to je poriadny kus chlapa, no. Solidný pár, teda... Jo, asi to bude pár. Tak, Jacob, prosím. No konečne, no vidíš. Tak, oholíme mu hlavičku kudlou. Tu na paní tiež. Do prdele. Ty vole, tak tá má tuhý korienok. Však som spravil tajné zabitie jedného z cieľov, tak ti mrdá hra, nie? No čo už. Máme hotovo. Vzal by som ešte tú truhlu, ale to si asi nechám za kamerou, keď budem zháňať prachy na vykraftenie tej Mars pištole. Takže, OK, Henry Green, lojalita na polceste k levelu 5. Nádhera. A ďalší kúsok. Tu na Strand. Štvrte čistý. OK, dámy a páni, každopádne toto bude všetko pre dnešnú epizódu. Takže ja ešte vyletím tu na nejakú strechu, kde spravím outro a rozlúčim sa s vami. Ty vole, OK, to je koniec mapy, OK, tak ďaleko ísť nemôžem. Ty vole, no do prdele, a hneď ďalšia misia hlavná je asasinačka, tak to je nádhera. Takto spravíme asasinačku na začiatku ďalšej epizódy a potom sa pustíme do tej tajnej sekvencie, ktorá sa spúšťa cez ten vymrdaný dopis
o ktorom Jacob neprestane zaslovať už nejakú dobu. Vždycky, keď príde do vlaku. Každopádne, ako som vravel, toto je všetko pre dnešnú epizódu, dámy a páni. Ak ste došli a sem, hoďte tam like a odber, samozrejme, ak sa vám epizóda páčila. A ja si za kamerou zarobím ešte nejaké tie prachy, vyzbierám tie skrinky a ukážeme si ten outfit na Eevee a tiež si vyrobíme tú level 10 pištoľ, ktorá ak zmrdou nebude odpaľovať na zasraný Mars, ako to má v mene, tak peri sám Bohu, že ju zošrotujem a spravím si z nej... Neviem, proste ju zošrotujem. Každopádne, ja sa s vami lúčim, dámy a páni, nazdar.